Hello children, dnes sa spolu pozrieme na dva slovné druhy, ktoré vy už zo slovenčiny poznáte. Budú to slovesá a prídavné mená. Slovesá sa povedia po anglicky verbs a ich funkciou vo vete je hovoriť nám, čo osoby, zvieratá a veci robia. Prídavné mená sa povedia adjectives. A ich úlohou vo vete je hovoriť nám, aké tie osoby, zvieratá a veci sú. To znamená, že na slovesá sa budeme pýtať, čo robí, no a na prídavné mená sa budeme pýtať, aký, aká a aké. Máme tu príklad. He wears his big coat. On nosí svoj veľký kabát. Čiže sloveso, čo robí, nosí, wears. A prídavné meno, aký je ten kabát? Big, veľký. Poďme pozrieť tie ostatné vety a budeme v nich hľadať slovesa a prídavné mena. She opens her yellow umbrella. Otvorila svoj žltý dážnik. Čiže čo urobila? Opens, otvára. A aký je ten dážnik? Yellow, žltý. He eats a hot pizza. On je horúcu pizzu. Čo robí? Je, eats. A aká je tá pizza? Hot, horúca. I drink a cold milkshake. Pijem studený mliečny koktejl. Čo robím? I drink, pijem. Aký je ten mliečny koktejl? Cold, studený. We play in the small playground. Hráme sa na malom ihrisku. A čo robíme? Play, hráme sa. A aké je to ihrisko? Small, malé. Vy si to teraz precvičíte v pracovnom zošite. Máte tu cvičenie 1. V tomto rámčeku máme rôzne slova, sú pomiešané a vy ich máte správne rozdeliť do týchto dvoch kategórií. Prvou budú verbs, teda slovesa, a druhou adjectives, prídavné mená. Keďže končíme túto 10. lekciu a nemám nejakú možnosť vás otestovať, tak som sa rozhodla, že tento šedý rámček About Me vám budem dávať na známky. Čo v ňom máte urobiť? Druhé cvičenie. Circle today's weather. Zakrúžkuj dnešné počasie. Čiže pozrieš sa von a tuto vyberieš, zakrúžkuješ, aké je dnes počasie. What can you do? Tick or cross. Čo môžeš robiť? Daj fajočku alebo krížik. Čiže tuto máme takých 6 rôznych aktivít a vy máte rozhodnúť, či sa v danom počasí dajú alebo nedajú robiť. Tretie cvičenie. Draw and write about the weather and things you can and can't do. Nakresli a napíš o dnešnom počasí a o aktivitách, ktoré môžeš a nemôžeš robiť. Čiže do tohoto rámčeka nejaký obrázok súvisiaci s tým počasím. No a tuto popíšeme. Máme tu príklad. Today it's sunny, I can go outside. Čiže vy si doplníte, aké je počasie, čo môžete a čo nemôžete robiť. Keď budete to mať hotové, tak mi prosím to odfoťte mobilom alebo tabletom a pošlite na môj mail, ktorý budete mať v popise, alebo nájdete ho aj na stránke školy. OK, that's all. Goodbye.